Mesiace Trash Talku už zajtra vyvrcholia najväčším domácim zápasom roka 2020. Carlos Vémola po svojom poslednom súboji sľúbil, že Václava Mikuláška ukončí v prvom kole. V opačnom prípade zavesí rukavice na klinec. Babu Jagu zničím v prvním kole, jakože sa Terminátor menujú. A jestli ne, tak ty rukavice povesím na žebík, protože už nemá cenu dál zápasit. Jakože sa Terminátor menujú, Jaga skončí v prvním kole, tak nebo tak. Baba Jaga však na Terminátorové prehlásenie nezabudla. Na vážení sme sa síce nedočkali pusy, o ktorej sa toľko hovorilo, ale Mikulášek namiesto toho doniesol Carlosovi klinec. Všetko sa to začalo ešte v júli minulého roka, predtým ako vôbec prebehol zápas storočia. Carlos Vémola sa na pozápasovej tlačovke doťahoval s Viktorom Peštom a medzi rečou spomenul Babu Jagu. V 84, jak to vidíš, tak nejsou soupeři, tam hlavní soupeři jsou nějaká Baba Jaga a tak dále. To jako, ne, že bych ho chtěl podceňovat, je to skvělý kluk, ale tohle to nejsou soupeři pro mě. Skutočný bod zlomu, ktorý vyústil až do vzájomného zápasu, ale nastal tento rok v marci, keď Carlos v relácii MMA Letem svietem trochu pritvrdil vo vyjadreniach, čo už Václava Mikuláška nenechalo chladným. A od toho momentu sme boli pravidelne svedkami Trash Talku. Je to najväčší tupec v Českej republice, co sa týče zápasu. Ja nechápu, jak ho niekto môže uznávať, jak ho niekto môže fandiť, a ide do prdele, i tie jeho keci. Zápas sa mal uskutočniť v októbri, no veci napokon dopadli trochu inak a v októbri zápasil len Carlos Vémola. Ten si po výhre nad Robertsenom stanovil veľký cieľ. Mikulášek ale už vtedy nebol nadšený z jeho výkonu. Tak Kajo, tak gratuluj k víťazství. Krásný výkon, nic lepšího jsem od tebe nečekal, furt ta stejná sračka, furt to stejný válení po zemi, furt to plazení, nic jiného. Jsem rád, že jsi znal v tom třetím kole, gratulujeme ti oba k vítězství, celou dobu tu je se mnou a vidíme se při stavění Karlova mostu, 5.12. Ahoj. Trash Talk je teraz na konci, prichádza skutočný zápas a cieľ oboch je jasný. Zvíťaziť, umlčať toho druhého a potrestať ho za všetky tie reči z posledných mesiacov. Nikto sa na ne neteší víc ako ja. Ja tady sa umíjam, zabijím sa v diete. Ja už ho chci zmlátiť a ísť dál, pretože tohle to opravdu byla náročná a dlhá príprava. Ja sa na to strašne teším. Sledujte Svet MMA na Facebooku, Instagrame alebo YouTube.